Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Všetkým, najmä vám, pán Mečiar. V minulosti som bola vašou favoritkou. Ozaj som vás mala rada. Fanúšičko. Povedzte, pán Mečiar, kde je to naše druhé Švajčiarsko, čo ste nám slúboval? Ja, môj názor je taký, že to nebola nežná revolúcia, ale to bola revolúcia rozkrádania tohto štátu. Čo príde vláda, to sa navarí a najviac utrpí radový občan. Povedzte, kde sme dospeli. Dôchodcovia dostávajú žebračenky, musia si platiť lieky, zarobíte minimálny. 300 eur, ja neviem, či by ste vyšiel robiť. A Sulik si včera dovolí povedať v Tatrách, oni si dovolia ako liberáli urobiť hociaký žúr. Veď to je hanba, výsmeh nás, ktorí sme vás volili. Už kedy tu bude poriadok? Furt sa hovorí, budeme sa mať lepšie. Pán Fico chceli ako tak urobiť lepšie. Furt ho vyprávali, že sa vyhovára na krízu. Táto vláda sa vyhovára staré na krízu. Kto bude šlapať? Ďurindovi na pety, ktoré povedzte mi ozaj takáto pravda, či je, že majú všetci Ďurindovci Tatry. Je toto normálne? Idete do Tatier, môj muž robil celý život na železnici, ideme teraz na lanovku, musíme si zaplatiť, lebo už to tam je všetko zosukromnenie. Veď to není normálne v tento štáte sa už, ja by sa aj nečudovala, keby sme všetci boli na hraniciach išti desika do toho Švajčiarska slubovaného. A nech si tu žijú celá Ďurindová vláda. Kedy si pán Korec, kardinál, povedal, KDH nie je cirkev. Ja keď vidím Figela tými rukami zapínať, ja by som ho za tú kravatu obesela. Ešte niečo? Či budeme debatovať? No, dávate nás všetkých dohromady a to nie je dobre, preto nás nerozlišujete ani kto čo robí, ani kto je aký. Škodíte si tým. Už začnite robiť inak. V dobe mojej vlády bola založená mena Slovenska a bola to najsilnejšia mena v strednej Európe. Boli sme prví, ktorý sa ekonomicky postavil na nohy a mal najvyšší životný štandard z okolitých štátov v Európe. Bol rast reálnych dôchodkov o 40%. Koľko ich máte od roku 98? Nedosahujú ani inflačnú hranicu. Vráťme sa k ďalším veciam. Bol rast reálnych miest o 16%. Bol rast zamestnanosti také, že z vyše 30% nezamestnaných bez zahraničnej pomoci sme klesli na 9% nezamestnaných. Čiže sme iní a inak sme to robili. Ale kto nás nechcel po 98. občania Slovenskej republiky? Predložili sme referendum, zabraňte privatizácii, chráňte si svoj majetok. A nechceli. Čiže tu je otázka, kde si musíme tú zodpovednosť podeliť. Občan sa vo voľbách nemusí mýliť, ale vždy za to zaplatí, koho si vybere. Vedeli ľudia, že keď sa zopakujú Ďurindovci, že aký bude ich výsledok? Vždy rovnaký postup. Otázka je len, že koho priberú do partie. Saska je predsa pokračovníkom Sopky a áno, to nie je nejaký nový subjekt a vznikajú ďalšie dva, ktoré sa vzadu pripravujú a budú na vás myslíte, atakovať. Myslíte, že Saska skončí ako Sopka a áno? Myslím, že áno. A teraz sa vráťme ešte ďalej k niektorým veciam, ktoré ste povedali aj vo vzťahu k tej koalícii, ktoré sme boli. Ak sa pamätáte, v 98. som verejne povedal, na to, aby sme prekonali hroziacu krízu, si Slovensko musí utvoriť rezervy. Vysmiali ma tedajší moji koaliční partneri, len preto, aby to o pol roka bola pravda. Čiže zasa je medzi nami istý rozdiel v tom, ako vidíme a vnímame skutočnosti a chceme im predchádzať. Takisto dneska niečo hovorím a hovorím ľuďom otvorene. Čakajte, že vám bude horšie. Čakajte, že táto politická reprezentácia nebude schopná tento zvrat urobiť, ale nájdite v sebe silu, aby sme spoločne mohli tú zmenu urobiť. A teraz, keď mi vytýkate, a vytýkate mi, ale ja si to považujem za zásluhu Švajčiarsko. V čom je model Švajčiarska? Švajčiarska je hornatá krajina ako Slovensko. Ale je bohatá, pretože vedela zorganizovať bankový svet. Takto bankový svet vedelo zorganizovať Luxembursko a dneska je najbohatším štátom v Európe, aj keď je maličké ako Bratislava. A Slovensko malo vtedy jedinečnú šancu cez bankovníctvo začať ozdravovať ekonomiku a sústreďovať zroje celej strednej a východnej Európy. Nebolo to aj politické s tým Švajčiarskom ešte za vojny?
Neviem. Za vojny Švajčiarsko bolo chránené tým, že všetci tam mali peniaze. Však práve. Čiže nikto ho nenapadol, lebo každý by napadol a spochybnil svoje peniaze, že mu ich ten druhý zobere. Čiže Slovensko tu malo istý model, ktorý v zápäti skrachoval v roku 98. A keď hovoríte o tom, že všetci politici kradnú, tak sa vráťme k tým privatizáciám, aké sú a čo sa robilo. Kuponová privatizácia. Dneska po 20 rokoch českí politici, českí odborníci uznávajú, to bol podvod, štát nedostal ani korunu. Ľudia nedostali reálne podiely, ktoré mali a odišlo veľké množstvo majetku preč. Na Slovensku ten podvod mal pokračovanie v tom, že veľká časť majetku bola odovzdaná do Českej republiky v nádeji, že ak budú držitelia kuponových knížiek v Českej republike, tak udržia politicky Československo. Prišla malá privatizácia, s nej prišla strata 28 miliard iba v slovenskej sporiteľni. Po nej prišlo bankovníctvo. 100 miliard korún na odloženie bankovníctva dodnes nie je splatených. Banky ani jedna nie je v slovenských rukách. Všetky sú v rukách zahraničných subjektov. My sme prestali byť pánmi bankového sektora a finančného sektora a sporiteľníctva. Takže toto je už o niečom inom. A nespomínate mi chyby, za ktoré som ja bol vtedy odstavený od moci. Bol som prenasledovaný. Bol som trestne stíhaný. Tak mi nehovorte, že ja za to môžem. Ja môžem za to, že nebol z AZS nikto odsúdený, nikto mu nebolo dokázané porušenie zákona, ale čestne sme stáli niekoľko rokov pred štátnou mocou a zdá sa, že postojíme znovu. Dajme ešte priestor tej posluchačke. Haló? Áno, môžete dať. Viete čo, pán Mečiar, ja... Dobre, ale posledných 30 sekúnd, lebo máme ďalších ľudí na linke. Ja som vás neobviňovala, vás, lenže každý radový človek, každý radový človek tohto štátu, vám garantujem, že nikto vám nebude toto počúvať, ale teraz, aby sa mal ako tak lepšie, ale sa máme stále horšie a horšie a ku čemu to speje. A ešte by som chcela k tým železničným tým Vysokým Tatram. Kto to sprivatizoval? Kto to tam máte takto to porobili? Pokiaľ ja viem, tak zaujímavá skupina, ktorá je za Tatrami, je zaujímavá skupina GNT. Pokiaľ je to, aby ste sa mali lepšie, vráťte sa vláde k vláde, ktorá vám garantovala, že sa budete mať lepšie v rokoch 92-98. Vráťte nám dôveru, kým nás budete držať mimo parlamentu a bokom od všetkého a budeme môcť veci vnímať, trpieť s vami, alebo vnímať ich možno ešte bolestivejšie ako vy, lebo viem, že to tak byť nemusí. Tak to tak bude. Vždy si volič odnesie svoje rozhodnutie. Ale kým ich nebude meniť, budú sa mu opakovať rovnaké modely. To je všetko, čo vám môžem povedať, že niekde ten demokratický základ výber volieb je aj výber alternatívy života.